Dobre. No Boha mu dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnúť ľuďom, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. A ústok si zoberte. No, je tam 0,000. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote. Peňaženku má sa na auto. No, do piči ešte aj o peňaženku. Ježiši Kristov. A zaś budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči. S takú robotou. Furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt me policajti kontrolujú. Boha mu, ak tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnúto, alebo co? No zvedaj, jak vece v dochodku do piči, jak vece reagovať. To jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že kde som. Či toto mi môžem jebať do piči tam. Wow.